Pán Jozef z Malých Hozoroviec sa už čtvrtý rok venuje netradičnému pestovaniu zemiakov. Pestuje ich v slame a v sene. K netradičnému pestovaniu tzv. druhého chleba potrebujete seno alebo slamu, ktoré rozmiestnite na kus zeme. Pán Jozef zistil, že takto je možné vypestovať akékoľvek odrody. Pri skorých zemiakoch treba nejakých 20 litrov, vlahy za celú sezónu vegetačné obdobie e, toho zemiaku. V ťažkej ílovitej zemi je žiadúce aj zelené hnojivo. To zelené hnojivo vyrastie, skosí sa a tá, to mulčovaná slama s tým senom sa vráti naspäť. Na pôvodné miesto sa rozťahne po tej hline. Senoči slamu prikladáme maximálne do výšky 30 cm, aby bola dostatočne udržiavaná vlhkosť. Aj pod tou slamou senom krásne vidíme ako nám zemiaky vyrástli. Tu je ešte starý zemiak z minulého roku a tuto sú nové zemiaky. Hej. Rozklad slamy uvoľňuje oxid uhličitý. Zároveň tu prebieha proces reprodukcie mikroorganizmov a červov, ktoré pozitívne ovplyvňujú rozvoj zemiakových hľúz. Tá slama udržuje čo, čo najdlhšie vlahu. Pred mesiacom nám naposledy pršalo. Vidno tu ešte nalepené blato. Zemiaky môžeme postriekať proti plesným výťažkom z morských hrias. Pre bezorbový zber zemiakov sú už potrebné iba hrable. Ja som nikda neveril, že môže pestovať zemiaky aj tak, že po slamu. A teraz skutočne vidím, že áno, jak i teraz je to suchý rok, to akurát pasuje, len škoda, že vody malo je, bo neprší. S jedným slovom. Netradičné pestovanie zemiako je vhodné pre tzv. lenivých polnohospodárov. Pán Jozef to o sebe tvrdí skoro každému. Pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko.